Petra? Oci? Ci pána Emilko, odvezte ma na urgent. Ja zomrem, otrávil som sa, toto aortu už začína pôsobiť. Čo sa to tu deje? Čo sa stalo? Musíš písať záver. Nič strašné, Sergej zas nezmyselne hysáči. A hlavné je, že tie teplomery nie sú z orkina. Koho sú? Ale no, pozrime sa. Pozrime sa, takúto zostavičku som nečakal. Pána, to nemáme v chyži jedno pírko, čo by písalo. A čo ste mu spravili? Ale nič, rozbil pár teplomerov a trochu krváca. Teraz je presvedčený, že zomrie na otravu ortuťou. Počúvate, a vy koľko už pašujete za našim chrbtom? Počúvaj, po tej tvojej vymyslenej chorobe a operácii by som sa radšej neozýval. Dobre? Kam mám zložiť tie zemiaky? To nie sú žiadne zemiaky, to sú... Takže vy drzo využívate Zorkinu trasu? Vy robíte to isté. Nie, bolo to iba raz. Aj to nechcene. No teda nechcel by som byť vo vašej koži, keď Zorka zistí, že jej bývalí majitelia chodia do chalupy. Počkaj, Emilko, ty nás chceš udať? Ten batoh tam bol len raz a navyše to bol legálny biznis. No jasné, legálny biznis. Odkedy je legálny biznis kopať a kradnúť v Národnom parku? Tak... No tak vidím, že správy sa tu šíria rýchlo. Ale nie je to jedno, veď aj tak sme všetci na jednej lodi. To teda nie sme. Oni sú pašeráci a my chceme pomáhať chorým ľuďom. Však aj my sme chceli pomáhať chorým ľuďom, kým ten váš chromtavý syn neporozbíjal teplomery. Nemali ste brať náš batoh? A vy ste mali mať iný batoh a mali ste prísť skôr. A vy ste si mali kúpiť iný batoh a mali ste prísť neskôr. Áno, a mali ste sa pozrieť, čo je v tom batohu. Tak? Kniha sa nesúdi podľa obalu. Nože to hovoríš práve. Ty, Svetlanka! Ticho, ticho! Ak sa budeme hádať, nedosiahneme nič. Musíme sa nejako dohodnúť.